Regionálna obec Slovákov v Hradci Králové pripravila po 6. krát Deň slovenskej kultúry, ktorý sa koná v rámci kráľovohradeckých krajských dožiniek. Tento rok dostali sme podporu od Úradu Slovákov žijúcich v zahraničí, od Kráľovohradeckého krajského úradu, Úradu mesta a mnoho ďalších inštitúcií, ktoré nás podporili nielen morálne, ale i finančne. Stalo sa už tradíciou, že našim významným partnerom je Banskobystrický samosprávny kraj. A i tento rok nám priviezol nádherný folklórny súbor, ktorým je Univerzitný folklórny súbor Mladosť z Banskej Bystrice. Súbor Mladosť sa dneska bude prezentovať takmer v celom programe, pretože si pre nás pripravili ukážky zo všetkých regiónov Slovenska. Majú tu tanečnú složku, spevácku a hudobnú, takže máme sa na čo tešiť nielen na verbunky, nielen na karičky, ale i ďalšie ukážky krásneho slovenského folklóru. Honzo, co je to dobrého a jak to chutná? Je to slovenská kapustnica, kterou jsem dostal hnedka po příchodu tady na Slovenský plac od Julie Špalkové a jeho týmu. Je výborná, takže teď jsem zvědavej, jenom kolik přijde lidí a jak se jim budeme líbit a aby si odsud odnesli něco krásného. Príjemným spestrením dnešného programu je i vystúpenie speváka Petra Poldaufa, ktorý je pôvodom z Bratislavy, ale teraz veľmi úspešne pôsobí v Prahe na scénách muzikálov, opery, operety. Záštitu nad Dňom slovenskej kultúry v tomto roku prevzal veľvyslanec Slovenskej republiky v Prahe, pán inžinier Peter Brňo, ktorý sa akcie i osobne zúčastnil. Vzácnym hosťom bol i hejtman Kráľovohradeckého kraja, pán Ľubomír Franc. Nechýbal ani zástupca Banskobystrického samosprávneho kraja, ktorým bol pán Belko. Samozrejme primátor mesta Hradca Králové, pán Zdeněk Fink, a veľkú radosť nám spravila účasť biskupa Kráľovohradeckého, pána Jozefa Kaňka, ktorý s nami okoštoval i spisku borovičku. Hnedka po příchodu jsem musel ochutnat borovičku. Paní Julia Špalková v tomto je naprosto neústupná, takže přes časnou ranní hodinu už mám v sobě jednoho panáčka borovičky, výborné, spišské, a neodolal jsem haluškám. Na nedávnej návšteve Hradca Králové som sa stretol aj so šéfkou obce Slovákov, ktorá ma veľmi potešila tým, čo všetko tu robia pre ľudí, ktorí tu zostali a ktorí si chcú zachovať aj trošku svoje tradície. Hradec Králové je jeden z tých miest, ktoré môžeme dneska aj my zaradiť do tých aktívnych a tých, ktorí naozaj pozitívne vplývajú na to prostredie Čechov a Slovákov. Teší ma to, že sa toto deje a že sú tu možnosti vyskúšať aj možno slovenské špecialitky. Deň slovenskej kultúry v roku 2011 sa mimoriadne vydaril, ale nebyť nadšenia a nezištnej pomoci všetkých členov obce Slovákov by sme určite toto nedokázali. Šikovné Slovenky, ktoré dneska navarili halušky zo 100 kg zemiakov, ktoré ručne vyrábali lokše, vlastne tie zemiakové placky. Novinkou a veľký záujem bol aj o cigánsku pečienku. Najväčší záujem je každoročne
o brinzové halušky. A to je vlastne z toho dôvodu, že ľudia majú možnosť vidieť, ako ručne tieto halušky sa strúhajú, vyrábajú, hádžu do vriacej vody. Nechýbal záujem aj o pravú slovenskú kapustnicu. Ľudia rozobrali a ochutnali viac než 1000 kusov oškvarkových pagáčikov. A v tomto výpočte bych mohla pokračovať. Ale je to zásluhou pracovitosti, srdečnosti a veľkého zápalu a ochoty všetkých členov obce Slovákov, za čo im patrí veľké poďakovanie. Deň slovenskej kultúry sa stal príležitosťou nielen k tomu, aby sa zišli Slováci žijúci v Hradci Králové a blízkom okolí, ale aby sme i staršej, prípadne mladšej generácii pripomenuli veľmi dobré vzťahy medzi Slovenskou a Českou republikou, aby sme im ukázali naše zvyky, naše tradície, náš folklór, aby sme ukázali našu srdečnosť, pohostinnosť a vlastne oslavili tie dobré vzťahy medzi týmito dvomi priateľskými krajinami.